A pozri sa cez cestu, či ide auto. No tá poď. A ja už idem, poď. A skade vieš, že tam bývame, tam nebývame. A skade vieš, že tu bývame. A toto tam. Také pletivo máme. Hej. A ešte podľa čoho vieš, že tu bývame? Podľa čoho, ukáž? Aha, a ešte podľa čoho vieš, že tu bývame? A ešte podľa čoho vieš, že tu bývame? Aha, také pásky sú. Aha, a ešte podľa čoho vieš, že tu bývame? A toto, hej. Aha, no dobre, a kto kričí na teba? Toto. Tabi. Ale toto. Tu, hej. No poď, už ideme, Dnuka, poď. Poď, ideme sa pozrieť, či tu naozaj bývame, hej? Sofie, poď ideme pozrieť, či tu je babi. Keď tu je babi, tak tu bývame, áno? Ty mi klope na okno. Babi. Kde? Babi tam. Hej. No. No tak poď, ja idem ku babi, ahoj. Nie, ešte. Nie, toto ja. Aha. No. A tak sa ti môžem ísť schovať? Áno. Papa. Hej. Dobre, idem sa ti schovať, dobre? Ty tam. Dobre, ahoj.